Pozícia sa takmer týždeň pohoršuje nad Ficom, ktorý vraj na Devíne šíril nenávisť. Ich nárek je pochopiteľný. Fico chytil do rúk silné témy, ochranu národných a duchovných koreňov Slovákov, snahu presadiť mier na Ukrajine alebo stavanie hrádze proti progresivizmu. Sú to témy, ktoré zaberú a budú fungovať. Majú totiž širokú podporu. Mimochodom, to, čo hovoril Fico na Devíne, by mali hovoriť všetci lídri KDH, ak by na to mali odvahu. Lenže v KDH na to odvahu nemajú. Je to stará choroba strán, ktoré sa kedysi vyhlasovali za pravicové a konzervatívne, hoci s konzervatívnou politikou nemajú dokopy nič spoločné. Naopak, sú naprogramované na službu progresívnej ľavici a na službu ich zvrátenej agende, či už dúhovej alebo vojnovej. Takzvaná hrádza proti progresívnej ideológii bude v najbližších rokoch nepochybne silná téma, rovnako ako hrádza proti extrémizmu. Dnes sú to totiž synonymá. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.